Je pol trete a ja som vám už ráno sľúbila, že dnes popoludní si na rádiu One Rock vypočujete rozhovor s Blazom Baileym, teda bývalým spevákom kapely Iron Maiden. Ten sa dnes predstaví v Oravskom podzámku, no už minulý týždeň absolvoval koncerty v Bratislave, v Košiciach, v Nitre a v Banskej Bystrici. To všetko z jeho Special Maiden Show. S Blazom som sa stretla pred jeho koncertom v nitrianskom Frankie Rock Pube, za čo ešte raz veľká vďaka promotérovi jeho turné Robovi a rovnako tak aj majiteľovi tohto klubu Mirovi. No a moja prvá otázka na Blaza bola jasná. Ako sa cíti na Slovensku? I'd like to say huge thank you to all of the Slovakian fans. Chcem povedať obrovské ďakujem všetkým slovenským fanúšikom, ktorí mi dali pocítiť, že som tu vítaný. Bol som tu už veľakrát, no toto je moje najlepšie turné. Na tomto turné sa na mňa prišlo pozrieť viac ľudí ako na ktoromkoľvek inom, odkedy nie som v Iron Maiden. Je to pre mňa veľmi špeciálne, pretože toto je špeciálne turné. Je to totiž presne 20 rokov, čo som vstúpil do Iron Maiden. My 20th anniversary of joining Iron Maiden. S Blazom, ktorý má 51 rokov a musím povedať, že je veľmi sympatický spoločník, som si pri rozhovore, ktorý mimochodom vznikal v jeho dodávke, trošku aj zafilozofovala. Zaujímalo ma, čo pre neho vlastne znamená hudba. Well, music has been my life and I love to sing. I'm not the best singer in the world, I know that. But I love to sing, so I have been able to have my passion and my job and the way I make a living. Hudba je môj život, milujem spievať. Nie som najlepší spevák na svete, viem to, ale milujem spevať. Bolo mi umožnené spojiť moju vášeň a moju prácu, takže som veľmi šťastný. Milujem hudbu po celý život a byť profi muzikantom, to je ako byť požehnaný. Sú totiž tisíce ľudí, ktorí sú veľmi dobrí muzikanti a nikdy nedostali šancu robiť to, čo robím ja. Takže som veľmi šťastný, že môžem robiť práve toto. And never get the chance to do what I do, so I'm very lucky man that I'm able to do this. V rozhovore s Blazom Baileym, bývalým spevákom kapely Iron Maiden, budeme pokračovať aj v nasledujúcej hodine, tak zostaňte s nami. Budeme totiž hovoriť aj o slovenských muzikantoch, ktorí ho na tomto turné sprevádzajú. My v tejto chvíli na rádiu One Rock pokračujeme s Rokom na jednotku. Tak to bol Eric Clapton a jeho liveka skladby Cocaine. Je 15 hodín 31 minút. V tejto chvíli budeme na rádiu One Rock pokračovať v rozhovore s Blazom Baileym, ktorý práve dnes vystúpi v Oravskom podzámku. Minulý týždeň začal svoje turné Special Maiden Show na Slovensku. Predstavil sa v Bratislave, v Košiciach, v Nitre a v Banskej Bystrici. A to po boku slovenských muzikantov. Práve gitarista Tibor Búšo bol vraj ten, ktorý veľmi chcel, aby sa takéto turné uskutočnilo. Je totiž veľký fanúšik Blaza a Iron Maiden. Spoločne so šéfom jeho slovenského fanklubu sa tak na niekoľko mesiacov pustili do tvrdej práce a vyplatilo sa. Slovenské turné sa rozrástlo o koncerty v Poľsku, v Česku a v Nemecku. No a práve na slovenských muzikantov po boku Blaza Baileyho som sa ho spýtala pred koncertom v Nitre. I've got the best Slovakian musicians. So I'm actually here in Slovakia with the best Slovakian rock musicians. Dostal som tých najlepších slovenských muzikantov, takže som tu na Slovensku s najlepšími slovenskými rockovými muzikantmi, ktorí odvádzajú pre mňa skvelú robotu. Takže hoci hráme skladby staré 15-20 rokov, majú neskutočne svieže vibrácie a fanúšikovia, ktorí boli na koncertoch, si to veľmi užili. Všetko teda ide veľmi dobre a chcem znovu vysloviť veľké ďakujem všetkým mojim fanúšikom za tú neskutočnú podporu, ktorú mi dávajú. The incredible support that they've given me. No a keďže sprievodná kapela Blaza Baileyho pozostáva iba zo Slovákov, tak ma zaujímalo, ako sa na toto turné pripravovali, či ho náhodou nenacvičovali cez Skype. We made sure that we had two full days of rehearsal. The set is about 1 hour 40, but we had two full days and go through
everything, all the tiny details and get. Mali sme 2 dni plné skúšok. Náš koncertný set trvá okolo hodiny 40, takže sme plné 2 dni skúšali. Tam sme prebrali skutočne každý detail, takže som sa cítil silný. Skladby nie sú rovnaké ako na CD-čku. Čo som urobil? Zobral som aranžmány z CD-čka a prerobil som skladby podľa seba a kapely. Takže v skutočnosti toto sú naše verzie skladieb z albumu The X Factor a Virtual Eleven. Vedel som, že to môže byť riskantné, ale bolo to niečo, čo som skutočne chcel urobiť a slovenskí fanúšikovia sa do nových aranžmánov okamžite zamilovali. Ani jedna osoba nepovedala, že by sa jej to nepáčilo, takže som veľmi šťastný. All the fans in Slovakia have really loved the new arrangement. Not one person has said, I don't like the new way that you do the songs. So I'm very, very lucky. Približne o hodinku si s Blazom Baileym zaspomíname aj na jeho pôsobenie v kapele Iron Maiden. Zostaňte teda aj naďalej verní Roku na jednotku, ktorý vám prináša rádio One Rock. He's a real nowhere man sitting in his nowhere land. Je pol piatej, v popoludnejšom programe Rádia One Rock sa posúvame ďalej. Blaze Bailey, toto meno netreba obširnejšie predstavovať. Zakladateľ kapely Wolfsbane, ktorý po odchode speváka Bruce'a Dickinsona nastúpil v Iron Maiden na jeho post. No a prispel tak na 2 nezabudnutelné albumy X Factor a Virtual Eleven. Práve v nasledujúcom roku to bude 20 rokov od vydania prvého z nich, no už tento rok je to 20 rokov, čo Blaze vstúpil do veľkého showbiznisu a stal sa členom Iron Maiden. Pri našom rozhovore pred jeho nitrianskym koncertom som chcela vedieť, ako si spomína na tie časy. Crazy times, really. It was like being selected for the World Cup squad, you know, like playing for England. Boli to šialené časy, skutočne. Bolo to ako dostať sa do nominácie na majstrovstvá sveta vo futbale, ako hrať za Anglicko. Po celý čas to bolo veľmi veľa rozhovorov a ja som miloval tie show. Problém bol, že som nebol tak blízko s fanúšikmi veľmi často, pretože tie koncerty boli obrovské a nebolo možné sa stretnúť po nich s fanúšikmi. To je jedna z vecí, ktorú si teraz užívam. So that's one of the things I like now. Blaze Bailey je aktuálne na turné Special Maiden Show, ktoré pozostáva z 5 koncertov na Slovensku, 2 v Čechách a po jednom v Poľsku a v Nemecku. Sprevádza ho na ňom slovenská partia muzikantov a všetky sa dejú v podstatne menších priestoroch, ako by to bolo v prípade Iron Maiden, no Blaze si to ale vo veľkom užíva. I'm an underground artist compared to Iron Maiden, who were in the mainstream. Then at every concert I can meet my fans and sign for them. I think what's important for me is ja som undergroundový umelec v porovnaní s Iron Maiden, čo bol mainstream. Po každom koncerte môžem stretnúť svojich fanúšikov, dať im autogram. Myslím si, že pre mňa je dôležité, že som schopný byť profesionálnym hudobníkom a spevákom a robím svoje albumy. Ja som totálne nezávislý. Neupísal som sa žiadnemu vydavateľstvu. Mám svoju distribúciu a robím všetko podľa seba. Moja žena je môj manažer a potom sú tu ľudia, ktorí ma podporujú. Moja žena, moja rodina a moji fanúšikovia. Takže keď si môj fanúšik kúpi moje CDčko, priamo ma podporí. Nejde to veľké spoločnosti. Veľa kapiel má z predaja albumu 1 euro, čo je choré. Nechcem hrať veľké koncerty. Raz za čas si rád zahrám na veľkom festivale, ale rád chodím na Slovensko a hrám práve v takýchto priestoroch, lebo som bližšie k ľuďom. A to je pre mňa skúsenosť aj s vašou kultúrou. Mám to tu rád. I'm not interested in playing big concerts. I like to play big festivals sometimes, but I really like to come to Slovakia and play this size of venue because always you get close to people and experience the real culture of the Slovakian people, which for me is very good. I like it here. O hodinku vám na frekvenciách Rádia One Rock Blaze Bailey prezradí aj to, čo ho čaká po skončení aktuálneho turné Special Maiden Show. To sa skončí pozajtra v Nemecku. My nekončíme, pokračujeme s Rokom na jednotku aj 3 minúty po pol piatej. Let me take you down, 'cause I'm going to Strawberry Fields. Darling, won't you please not worry now?
Je pol šiestej, v celom popoludňajšom vysielaní Rádia One Rock vám púšťam rozhovor s Blazom Baileym, bývalým spevákom kapely Iron Maiden, ktorý sa na Slovensku predstavil so svojou Special Maiden Show. Dnes očaká posledné vystúpenie, slovenské, v Oravskom Podzámku. Ak ste v okolí, iste sa choďte pozrieť. Blaze je veľmi príjemný pán, má už 51 rokov a mimo mikrofón mi prezradil, že aktuálne prežíva najlepšie roky svojho života. Vraj za to môže aj jeho manželka, ktorá pochádza z Belgicka a robí mu manažérku, a ich trojročná dcérka. Táto je to hrdý, bez problémov mi na tablete ukazoval fotky malej. No ale späť k rozhovoru s ním. Chcela som vedieť aj to, či v roku 1999, keď opustil kapelu Iron Maiden, bolo pre neho jednoduché začať so solo kariérou. Yeah, it was because I was famous after Iron Maiden and that you're very, very fortunate. To have just to be a little bit famous, so many musicians considered working with me. Áno, bolo, pretože som bol slávny. Bolo to šťastie, veľa hudobníkov som mnou chcelo pracovať, ale mal som dosť peňazí na to, aby som si spravil svoj vlastný album. Nemusel som čakať na nahrávaciu zmluvu. To bola tá ľahšia časť, lebo som mal veľa hudobných nápadov. Možno to bolo s emóciami, s pocitmi. Skutočne som totiž miloval byť súčasťou Iron Maiden. Miloval som písať skladby so Steveom Harrisom a Davom Marim. Pracovať s nimi bolo skvelé. To mi skutočne chýbalo. Byť v kapele, ale album Silicon Messiah to zmenil. Takže potom všetkom som mal vynikajúci štart. And working with the guys, it was great. That's what I really missed, making the music, writing with the guys, and that was very, very tough. But to start my own band, I've always been in a band, so that wasn't the most difficult thing. And then the album, Silicon Messiah, it turned out absolutely fantastic. Really, really good. So I had a great start after that. Blaze pozajtra ukončí svoje turné po boku slovenských muzikantov v Nemecku a tak som bola zvedavá aj na to, čo ho bude zamestnávať v najbližších dňoch. Či sa mu črtá nejaké to voľno a vôbec, aké sú jeho plány do budúcnosti. I'm free from the middle of December till the second week in January and then I go back to Brazil, which is like my second home. The Brazilian fans just treat me so well, so I go back there and I've got a couple of weeks put aside to start writing because I want to do a new studio album. Voľno budem mať od polovice decembra do 2. januárového víkendu. Potom idem do Brazílie, to je niečo ako môj druhý domov a tamojší fanúšikovia ma veľmi podporujú. No a potom sa vrhnem na skladanie, lebo na budúci rok by som chcel vydať nový štúdiový album. Tak len verím, že budem mať dosť času urobiť to. Už mám nápady, aj texty, aj melódie, ale nechcem sa ponáhľať, pretože chcem, aby bol tento album akoby písaný mojou dušou, aby ľudí skutočne zasiahol. Takže pracovať začnem v polovici januára, idem do Brazílie a potom, ani neviem, pozri sa na môj web, to robím aj ja. Niekedy ani neviem, kde som, tak si tam kliknem a už som doma. I'd like it to be like that, really. So, yeah, that's it. But I start work again in the middle of January. I go to Brazil. Then, I don't know, look on the website, that's what I do. I don't know where I am. I'm like, oh, I better look at my two dates. It's on blazebailey.net. Oh, right, that's where I am. Tak toľko plány Blaze Baileyho. Držíme palce, nech mu všetko vyjde tak, ako si želá a nech sa k nám stále rád vracia. Verím, že s tým nebude problém, pretože slovenských muzikantov, ktorí s ním aktuálne idú turné, vychválil do neba. A tak si ich na záver predstavme aj véteri rádia One Rock. Na gitaru s Blazom Baileym hrali Tibor Bušo a Juro Gašinec, na base úradoval Jan Kičin a za bicími sedel Ľubo Franek. Pripomínam, že dnes si ich všetkých spolu krásne môžete užiť v Oravskom Podzámku. No a ešte na záver odkaz pre tých, čo rozhovor s Blazom Baileym zachytili až teraz. Na víkend vám z neho pripravíme záznam, takže o nič neprídete.